Cieľ ušetriť 4 milióny. Čo s tým? Náš zákazník z mliekárenského priemyslu nám zadal presne takýto cieľ. V predchádzajúcom videu sme ukázali, že 93% nákladov tvorí nákup mlieka a obalov. Ukázali sme, že sme ušetrili 3 milióny na zvoze mlieka. Teraz sa pozrieme na náklady na obaly. Zmenili sme systém objednávania obalov. Prešli sme od jednorázových opakovaných objednávok na rámcové zmluvy, čím sme vyrokovali množstevné zľavy. Zároveň sme zmenili dizajn niektorých obalov a prešli sme na jednofarebnú tlač. Takto sme znížili náklady o ďalšie 2 milióny a spolu tak na výrobných nákladov sme ušetrili 5 miliónov a splnili cieľ. V znižovaní nákladov pokračujeme. Sledujte nás. Som Pavol Kmeď z BKS Úspech. Úspech je v nás.